to kolo, tak začneme natáčať. Čaute ľudia, a dneska som tu z Murder Mystery spoločne s Gumíkom. Čau Gumík. A dneska si dáme takých 5-6 hier, ale predtým, než začnete pozerať toto video, nezabudnite nahodiť like a odber so zvončekom. A ja už to nebudem ďalej obkecávať a ideme na to. Tu je niekto dead, kámo, tu je niekto dead. Či? Nie, to sedí. Počkaj, je taký emote. Lebo to je dead? Asi je. No to je dead. No ja ti rávam, že on je dead. Videl som murder. Asi. Kto je murder? Za mňa je to ten, lebo ja som videl asi nožiť u niekoho. Typek, kámo, ten typek, on chodí cez steny. Diváci, schválne, spomalujte si to a prezrite si to aj vy a napíšte dolu do komentárov. Čo to ty? To zgadil, dobre, on to líbil. Nice. A toto sa nepočíta, lebo murder to líbil. Koľko dáme víno? Čo ja viem, dajme 2-3 viny, alebo neviem, ak chceš. Za murdera daj nejak 1-2 viny. To stačí. OK. A čo dáme, Gumík, čo dáme? Dáme Itáliu. Poď Itáliu. Lebo to som ešte nehral. A pokúsime sa dať s Gumíkom Christmas from Italy, či čo to bolo, aby ste vy nemuseli. Že Gumík? Ja som to ešte nikdy nehral, si na to bude nejaká dobrá mapa. A ja dúfam. Snad to nebude nejaká úzka, budem šerif. Aha. Čo si? Dobre. Ja nepoviem. Takže Gumík je murder. Nie som murder. Prečo by som mal byť murder, keď ti poviem, že nepoviem? Si innocent. Neviem. OK. Kamo, Ja sa nebám zadať. Nemám kroj. kamo, na ty si to. Gumík, si to. Tak poď ku mne, ukážem ti moju zbraň. Nie ku teba. Kam ja som šerif. Zabij, ja som lepší. Ja setný. U mňa je typek, čo prechádza ze steny. Ten dá si teleportovať cez mňa. Cez mňa prešiel. Gumík, kde si? Mám zbraň. No, ja ťa hľadám. Ja idem na Aj to strechu. som ťa videl. Áno, tam som. Do bobra! A takto, kámo, to bol cheater. Cheater. Toto. Dobre. Nevadí. Ešte to lílo. Ale čo ja sa pozrieme, že či ten typek hrá. Nie, asi to už líbol. Poďme office. Poďme office 3. Bang. Alebo. Bang, čaute. Sakra, čo si? Ja som innocent. Čo je Gumík? Ja idem chillovať asi niekde. No, Gumík ide chillovať keďže je vrah. Nehovorím, že to je vrah. Čo? Kámo, to je vrah, alebo normálny typ, on drží niečo v ruke. Ešte tu je strom. Tu je strom. Ty! Gumík, to si bol ty? A ja som to mal tušiť. Poď Gumík, pozabíjaj ich.
mám. Tesne, kopnú. Hod to po ňom. Išiel skočiť. Mati, poďme montovať Dance 3. Poďme hospitálne. Poďme, Mail Days. Ja by som sa zahral Mail Days. Ok. A keď chcete ďalšie takéto diely z Murder Mystery, no určite napíšte dolu do komentárov. A čo som? Si to ty. Nie som. Nie, na teba ďalej, si to ty. Nie som. Si to ty. Nie som. Diváci, napíšte všetci do komentárov, že som to teraz nebol ja. Povinne. Môžem strejky. Sice ja by som sa mohol ísť, čo? Ja si viem, kto to je. Teraz idem preč. Kto to je? Neviem, ale myslím si. Ja strelila. A kto to bol? Ty? Ja a niekto ma strelil. Ja nehovorím, že... Asi viem, kto je vrah. Je. Typek je teraz asi, neviem. Okay. Kto je vrah? Neviem sledovať. Má zbraň? Neviem, videl som. To je to. Neviem. GG, lagol sa mi to. Ako strelali, že som? Takže keď sa nemilo Santa, som dead? No, nemaj zbraň vonku. Keď ku tebe niekto pôjde, tak ju vyber. Idem na chladničku. Ok. Tá hra je asi bagnutá. O nejakému ja si veľmi neviem, ale som nejak... Jasné, typek bol vrah, jak inak. Som späť. Niekto ma zabil, ale neviem kto. Ronaldo to bol. Napriek Ronaldo. Schválne napíšte dole do komentárov, či Ronaldo alebo Messi. Tam je viac ľudí bude hokej, kde je Ronaldo. Že je hokej to malo. Poď sa slajdiť. Tu máš poď sa slajdiť. A spectate malo. Ajo. Poď slajdiť. Jaže slajdi? Ne. What? Čo sa stalo? No jeden vyhral. Ne. Ja sa idem slajdiť, aká mapa bude. Dobraný. Easy goal. Zaj. 360. 360. 360. 360. 360. No, netrafil som sa teraz.
mi 60. Ja môžem ísť pozadu, easy. Zle. Tu. To som šerif. Nie som. Povedali si. Si šerif? Povedali, že nemôžeš. A nepovedali to isté. No už nebude zase. A môj ani predtým som nemohol mordera. Nevadilo si môj. Môj hiding spot je najlepší. No nikto ma nenájde. Tak. Už chovaný. Níček, kde pak seš? Kde seš, gumíček? To si tu ty. Jo. Idem si niečo vygoogliť. Neviem čo. A čau. Ale to som ničoho. Dobre, tak niekto som prečo, lebo máš. Ale nie aspoň. Ja si vygooglím, že najmladší krokodil a nedávaj to, že koľko má rokov. Že čo? Ja sa opýtam, že najmladší, ja dám to, že najmladší krokodil, nevyhľadá mi to jeho toto rok. Kamoj, čomu sú tie Christmas tokeny? Aha, ja ich mám iba tak málo, brá. Mystery box stojí 800 GG. Koľko mám ju? 1000? Čo, ja mám iba 54 GG. 1000. Ja nerozumiem. Tu. Máme tu Čecha. Ja som sa Ja ti sa zašami. Nemôžeš. Prečo nemôžeš? Nie sú taký zlý. Následne zase spliť. Tak. Nikto ma nenájde. A padol som. Buď si to ty, lebo si ticho. A niekto zomrel, vtedy keď si začal byť ticho. Je to tá... Ne, tak nič. Ja som hajdnutý, slavne ľudia. Kámo, sa tu spawnujú peniažky, ja som učil. Ježiťa ti nedá peniažka a dá ti to niečo iné. Ja viem. Ja sledujem videa, kámo, ani nechoď von. Ani nechoď von z svojho hiding spotu. A ty vieš, kde som? On iba kempil toto. Počkaj, idem sa kúknuť. Áno, chod do tej televízie. Inak na ti bol sa fajtí, kebyže chceš vedieť. Šerif ešte žije, či? Nie, šerif skapal, lenže niekto zobral zbraň. Môj day ide asi k tebe. Nie, on kempí tam. On je hneď nad tebou. Nechoď von. On je hneď nad tebou, môj day. OK. On kempí tie dvere. Schválne ľudia. Myslíte, že je tu dobré kempiť? Schválne napíšte do komentárov. Tam je dobré kempiť v tej zelke. Nice. Choď von a tam uvidíš medbol môj day. To je model. No sa zrozvalili. Easy. My mali obidvaja Halloween zbrane. Brá. GG. Ja toto vôbec nehral, kámo, ja nemám nič. Ja viem, ale... Kámo, ja som mal najprv predminulé kolo šancu 20% na mordera a toto kolo som mal šancu na mordera iba 18% napríklad. To je náhodné. No nie je to náhodné, ale niekedy neviem, prečo to tam menej než predtým.
Doby odchádza. Oni ma nechcú mať za mňa. Ani mňa. Zase som innocent. Ja sa skrejávam. Tak, tuto sa skrejam. Kde? Ja nikto nenajde. A dá sa spektejtiť? Nedá. Nie, to ja som nedal. Asi šerif, či? Táto týpka pôjde ku mne, tak som mŕtvý. Keď teraz zomrem, tak je to default, dobre, tak nič. Nie je to ten default, ten dievča s žltými vlasmi a normálny default skin, je taký. Dievča so žltými vlasmi. Je to default, tá týpka to nie je. Asi viem, kde si. Nie, neviem. Či... Máš tu skripty? A kde je hruba? Neviem. Čuž. Práve kúkam tvoje video. Cez? Detektivskec. Díky. Ja poviem ti, že kúkam práve tvoje video, takže odteraz nekúkam. Ja viem, moje videá sú zrejme. Tvoje videá sú hrozné. Ja. A nie. Kámo, tu šerif stále niekoho strieľa, kámo. Aha, tu sú všetci, kamoška. A ten first step je strašný. Takže mne by sa hodilo vedieť, kto je šerif. Nevieš, kto je šerif? Ani kúkať YouTube. Alebo teoreticky by stačilo mi vedieť, že kto je šerif a mám to vyhraté. Čiže pôjdem po jeho stopách. Prečo sa mi zdá, že ten, čo drží loptičku, je? Promo, aj tu je nejde už dead. Ja som zatiaľ. Nice, to sú ďalšie dve dead.